Ľudia, môžem sa spýtať? Čo to je? Dali ste 20 subov za 2 dní. Za jeden deň ste dali 200, asi 10 nie, viac asi 220 komentárov, čo som nikdy predtým nezažila. Strašne veľa lajkov. 4000 zliadnutí na proste takom videu, na ktorom by som to moc nečakala. Proste chcem sa poďakovať. Ak sa vám tie videá, že nájdi koľko je na obrázku sedmičiek páčili, tak ja môžem robiť aj hociaké videá. Nemusia to byť hneď sedmičky, ale môžu to byť osmičky, šestky, päťky, štvorky, proste hociaké číslo. A skúsime za chvíľku vydať nový diel, napríklad, neviem, osmičky, či čo. Neviem, asi nie, mám nápad, ale nebudem tu navrať, aký mám nápad. Ale proste len sa chcem poďakovať za to všetko, ale hlavne 20 subov. Nie. 21 asi subov. No lebo ono bolo 20, ale potom som o 5 minút prišla a už bolo 227. Takže ďakujem moc a vidíme sa pri ďalšom videu.